Dnes si uvaríme jedlo, ktoré by sltol aj posledný rakúsky drevorúbač po celodennej šichte v lese. Tyrolské knedle. Je to tradičný recept, čo prežil vojny, biedu aj vegánov. Stačí pár súrovín. Staršie pečivo, poriadna slanina, vajcia a trochu tej zelenej buriny na zdravú kamufláž. Údenú slaninu nakrájame na kocky a opečieme. Pečivo tiež nakrájame na kocky a v rúre pri 120 stupňoch opečieme do chrumkava. Slaninu aj s vyškvarenou masťou pridáme k opečenému pečivu. V mlieku rozšľaháme vajcia, uchutíme ich soľou, korením a muškátovým kvetom. Pridáme ich k zmesi spolu s nasekanou vňaťkou a pažitkou. Prisypeme múku a premiešame. Z hmoty v mokrých dlaniach formujeme guľky a varíme ich v osolenej vode asi 15 minút. A kapusta je easy. Na masti orestujeme cibuľu a keď zmekne, pridáme cukor a necháme skaramelizovať. Zlejeme vodu z kyslej kapusty, nevylievame, odložíme si ju na dochutenie. Kapustu pridáme k skaramelizovanej cibuli, podlejeme vodou a dusíme. Keď je mäkká, primiešame nastruhaný surový zemiak na zahustenie a ešte aspoň 15 minút povaríme. Na záver môžeme pridať výpek z pečeného mäsa. Ten z obyčajnej kapusty spraví poriadnu šenkerskú bombu. A môžeme servírovať kapusta, gule a samozrejme cibuľka na vrch. Dobrú chuť a viac takýchto receptov nájdeš na webe a v mojej knihe Kuchárka Bon Vivant.